Návštevné hodiny o pol hodinu končia, potom je vizita. Ty chceš tých 30 litrov alebo nie, tak povzbudzuj. Dodi, to zvládneš. Hlavne poriadne dýchaj, aby si nestrácal tempo. Veľké zábery, Rob, veľké zábery, hej, poď. Pripraviť sa, pozor. Tak, poď. Dodi, dobre ideš, poď. Väčšie zábery daj. Dodi, pridaj, Bože. Sumo je skoro vyrovnaný, poď. Aha, Ho Chi Minh sa otáča. No tak to sme prehrali. Dodi. Teraz je sumo vyrovnaný, poď. Dodi, záber, chápeš, sme v rídni, záber. Ho Chi Minh, poď. Záber, to je ono, poď, už si blízko cieľa. Poď, Dodi, to dáš. Ho Chi Minh. Ideš, to je ono, ja to dám. Vyhral! Perfektné, Dodi, máme to v kapse. A čo, so mnou sa nikto neobíme? Ho Chi Minh. Vyhral som! Boha, snad sa neutopil. Žije? Pozor. Ho Chi Minh, prever sa, kamarát. Nie som Ho Chi Minh, ja som Hiatra Žiži. Je v poriadku. Ale vyhral som ja, áno?